deň. Dovolte tým, vážený pán predseda vlády, vážení hostia, vážení delegáti snemu, som v stručnosti v krátkom čase predstavil hlavne to, o čom slovenská spoločnosť hovorí, to je o dopadoch svetovej finančnej a hospodárskej krízy, o názoroch, ktoré pripravíme zamestnávateľov, ako sa s danou krízou vysporiadať. Predtým však niekoľko základných informácií k dnešnému rokovaniu, internému rokovaniu Republikovej únie zamestnávateľov. Po uplynutí jedného roka Republiková únia zamestnávateľov pristúpila na dnešnom sneme hlavne k zhodnoteniu svojej činnosti a k určeniu priorit pre budúce obdobie. Výsledkom je, že to môžem takto povedať, kontinuita. Plynulé pokračovanie činnosti začaté pred 5 rokmi pri presadzovaní oprávnených záujmov podnikateľov a zamestnávateľov. V budúcom období sa chce Republiková únia zamestnávateľov v porovnaní s minulosťou viac zamerať na aktívnejšiu činnosť v rámci podnikateľskej obce, zintenzívniť svoje pôsobenie v medzinárodných štruktúrach, ktorých je členom, a prúžne prispôsobovať svoju činnosť aj aktuálnemu hospodárskemu a sociálnemu vývoju v Slovenskej republike a Európskej únii. Vážené dámy, vážení páni, uplynulé obdobie prinieslo v ekonomickej oblasti ako veľmi pozitívne, tak aj veľmi negatívne udalosti. Tým prvým určite zaraďuje hospodársky rast v roku 2008, ktorý posunul Slovensko v pomyselnom rebríčku krajín Európskej únie, či už to meriame hrubým domácim produktom, či pracovnými príjmami a obyvateľov. V minulom roku Slovensko úspešne splnilo kritériá pre vstup do Európskej menovej únie a treba vysoko oceniť aj hladký proces zavedenia eura. Mohli som menovať mnoho ďalších pozitívnych ukazovateľov od rastu príjmov štátneho rozpočtu, rastu produktivity práce, ziskovosti podnikov. A mohli som vymenovať ďalšie. Žiaľ, naša pozornosť sa sústreduje skôr na to negatívne, čo nám priniesol záver minulého roku, to je celosvetovú finančnú a ekonomickú krízu, ktorá otočila sľubné výhliadky na ďalší hospodársky rast Slovenska a v konečnom dôsledku zmenila predtým pozitívne ekonomické trendy na výrazne negatívne, vrátane zamestnanosti, produktivity, príjmov štátneho rozpočtu, krachu podnikov a tak ďalej. Republiková únia zamestnávateľov privítala vznik Rady pre hospodárskú krízu a ešte viac možnosť zúčastňovať sa jej rokovaní. A rada je dôkazom možnosti viesť skutočný dialog a schopnosti efektívnej spolupráce medzi zástupcami zamestnávateľov, zamestnancov a vlády Slovenskej republiky. Tento de facto tripartitný orgán, ktorý datuje svoju činnosť od januára tohto roku, prišiel s návrhmi opatrení pre zmiernenie dopadov krízy, ktorý nemalo pochádzať práve z dielne RUZ. Skrátenie lehoty na vrátenie nadmerných odpočtov DPH, úprava vstupnej ceny pri hmotnom a nehmotnom majetku pri daní z príjmov, zrýchlenie odpisovania, refundácia odvodov zamestnávateľov v prípade, že zamestnanci dostanú doma na minimálne 60% mzdy, snaha o odstraňovanie administratívnych bariér podnikania a mnohé ďalšie sú opatrenia, ktorých prioritným cieľom je riešiť negatívne sociálne dôsledky hospodárskej krízy a najmä pomôcť udržovaniu zamestnanosti prostredníctvom podpory zamestnávateľov. Takto by som ja osobne charakterizoval činnosť rady doteraz s dovedkom, že boli použité značné finančné prostriedky a ďalšie k dispozícii nie sú, a respektíve ich môže získať len šetrenie. Opakujem, domnievam sa, že doteraz nie len zameranie rady pre hospodárskú krízu, ale celej spoločnosti bolo riešiť aktuálne negatívne sociálne dôsledky hospodárskej krízy. Vrátim sa k procesu prijímania eura, keď Republiková únia najaktívne prispieť k naplneniu kritérií vyzvala sociálnych partnerov k podpore zodpovednej a ambicioznej rozpočtovej politiky za účelom zavedenia eura. Možno táto cesta, keď zdroje vo verejných rozpočtoch sa vyčerpali,
najťažšie možné fiskálne šetrení, si zaslúži minimálne diskuziu, aby sme neohrozili základný predpoklad stabilného makroekonomického prostredia a je minimálne na diskuziu, či zodpovedná, ale zároveň ambiciózna rozpočtová politika na prekonanie dôsledkov hospodárskej krízy, ktorá neohrozí plnenie zodpovedných rozpočtových kritérií nielen na diskuziu v rámci podnikateľského prostredia, v rámci sociálneho dialógu sociálnych partnerov, ale aj v rámci celej slovenskej spoločnosti. Kríza má, dúfajme, a to sa zhodujú všetci, len dočasný charakter. A v prvom období nameranie krízového manažmentu, ak to tak môžem nazvať, bolo na eliminovanie bezprostredných negatívnych dôsledkov. V súčasnosti by sme mali hľadať odpoveď na otázku, či kríza zanechá len dočasné, alebo trvalejšie následky, a či po obnovení celosvetového dopytu naša ekonomika opäť naštartuje a bude patriť k premiantom v Európe. Mám pocit, že trochu danú otázku zanedbávame, že trochu podceňujeme signály, ktoré dostávame z trhu. Nie sú tu len obmedzovania zamestnanosti, obmedzovania výroby, úplne prirodzený jav pri pokrse dopytu, ale sú tu aj bankroty podnikov. Niektoré firmy odchádzajú z nášho trhu, a hlavne firmy, ktoré sú exportne zamerané. Otázne je, či by sme nemali venovať týmto signálom tú väčšiu pozornosť, analyzovať ich a prípadne prijímať opatrenia, aby bol naplnený ten cieľ, ktorý dúfame a veríme, že po odznení krízy naša ekonomika naštartuje a bude patriť opäť k premiantom v Európe.